Falošný plastický chirurg Jasin Gazi, ktorý operoval bez atestácie, zdá sa, operuje ďalej. Svoju klientelu si teraz háňa v Rakúsku. A čo na to slovenské úrady? Chirurga z Dubaja Jasina Gaziho, ktorý takto na sociálnych sieťach bez problémov zverejňuje svoje operácie, nezastavila ani masná pokuta z bratislavskej župy. Tá mu ju udelila, pretože na svojej klinike ordinuje bez akýchkoľvek povolení, teda nelegálne. Navyše Gazi čeli obvineniu z poškodenia zdravia. Jednemu z pacientov totiž údajne museli amputovať nohu. Nikdy nepožiadali bratislavský samosprávny kraj o vydanie povolenia. Doktor Gazi samotný nemá atestáciu z plastickej chirurgie, čo znamená, že nemôže vykonávať túto činnosť. Jeho spoločnosť navyše nemá ani odborného zástupcu, rozumieme, z plastickej chirurgie, aby takúto činnosť mohla vykonávať. Ale keďže si ani nepožiadali nikdy o licenciu, o povolenie Bratislavského samosprávneho kraja, z tohto dôvodu nemôžu vykonávať žiadnu zdravotnú starostlivosť na našom území. Gazi na svojom webe uvádza, že ordinuje v Dubaji, Prahe, Viedni či v Berlíne. Župa udelila falošnému chirurgovi 22-tisícovú pokutu. On sa odvolal. Tento týždeň má o nej rozhodnúť ministerstvo zdravotníctva. Navyše župa predbežným opatrením zakázala kliniku prevádzkovať. Chirurg si však medzitým zháňa klientelu v susednom Rakúsku. Práve z Viedne prišiel list plný prekvapení, v ktorom sa bratislavského kraja na chirurga pýtajú. A od nich sme dostali list, ktorý hovorí, že existuje spoločnosť, ktorá sa snaží sprostredkovať rakúskym pacientom operáciu, hádajte kde, žiaľ Bohu, u nás v Bratislave, tohoto lekára. Sprostredkovateľská spoločnosť prisľubuje, že bude poskytovať pacientov na vykonávanie estetických zákrokov na adrese, voči ktorej my sme viedli správne konanie. My sme nalepili po celom kraji možno stovky, možno už vyše 1000 vlastne tých nálepiek, ktoré hovoria, že je to legálna ambulancia. A v tomto musíme to dokončiť čím skorej, lebo aj sme to rozhodli jednotným lekárom, aj budeme na nich znova apelovať, aby si to vylepili. Lebo presne chceme predísť situácii, aby pacienti trpeli na takýchto nelegálnych klinikách. Bratislavský kraj má informácie o tom, že chirurg pokračuje v operáciách ďalej. Boli ho niekoľkokrát skontrolovať, no nikdy ho na tejto adrese, kde by mal sídliť, nenašli. Priestor chirurgovi sme chceli dať aj my, no nikto nám nezdvíhal telefón. Číslo, ktoré voláte, je momentálne nedostupné. Voľbu opakujte neskôr, prosím. Falošný chirurg navyše uvádza, že pri operáciách bol pri ňom vždy iný atestovaný lekár. Priestor na to, aby sa preukázal, mal, myslím si, že dostatočne dlhý a nepreukázal sa ničím, čo by bolo dostatočné na poskytovanie zdravotnej starostlivosti na území Slovenskej republiky. Gazi operoval svojich klientov pod lokálnou anestézou. Nebolo tak výnimkou, že svojich pacientov operoval niekedy až 14 hodín. Falošnému chirurgovi v prípade dokázania viny hrozí maximálne trojročné väzenie. Martin Chlebovec, Západoslovenská televízia.